V sobotu 26. februára privítali na domácej palubovke juniori BBK súpera zo Serede. Lokomotíva od úvodu vyrukovala s veľmi agresívnou hrou, žiaľ v určitých momentoch až na hranici únosnosti. Domáci nemohli počítať s podporou Gajdoša ani Crhu. Sereď v úvodnej štvrtine držal vo vedení strelecky disponovaný Kis, ktorý v celom zápase zaznamenal až 10 úspešných streleckých pokusov spoza trojkového oblúka. Na našej strane to bol hlavne Matúš Špánik. V polovici druhej štvrtiny sa však nešťastne zranil a domáci mali ešte väčší handicap ako na začiatku. Napriek tomu sme po prestávke nastupovali s mankom jedného bodu. Domáci sa potrápili, ale bojovali o každú jednu loptu. Bodovo nás držal Jan Susko s Urbanom. Nakoniec sme preukázali väčšiu bojovnosť a na konci sme sa radovali z výsledku 67-60. Dnešný zápas sa od začiatku vyvíjal tak hore-dole. Raz viedli hostia, raz sme viedli my. Tento priebeh sme aj nejak očakávali, nakoľko sme hrali v nekompletnej zostave. Chýbali nám vlastne dvaja hráči z základnej rotácie, plus ďalší sa nám teraz zranil v priebehu zápasu, musel odísť na pohotovosť so zranením kolena. Ale myslím, že chalani najmä v druhom polčase ten zápas zlomili svojim chcením, svojim srdiečkom, takým, ktorý by mal byť v každom športe, v každom manšafte, keď sa chce vyhrávať. A ja chalanom môžem len pogratulovať. V sobotu sa pekne zapísal s 18 doskokmi Matúš Mikla. Oslavovať sa však nedalo, keďže nás čakal o deň neskôr duel s Interom Bratislava. Do zápasu s Interom nastupujeme opäť. Ja budem chalanom len prizvukovať bojovnosť, srdiečko, chcenie a Inter čo najviac potrapiť, ale možno keď tá motika vystrelí, že by sa mohla niečo podariť. Špánik po svojom zranení nenastúpil ani proti Interu. Naši však nadviazali na bojovný výkon zo soboty a Inter nedokázal výrazne odskočiť. Inter nás nakoniec zlomil a prehrali sme 65-98.